Inštalačný manuál pre montáž trapézových a vlnitých dosiek Profi a Special. Na zastrešenie pergol, záhradných prístrežkov, sedení a garážových brán je možné použiť trapézový, dutinkový, plný a vlnitý polikarbonát. Z množstva sortimentu trapézových a vlnitých dosiek si vyberie naozaj každý. Celý sortiment nájdete na našej internetovej stránke www.titan.sk. Pri skladovaní a montáži dodržujte nasledujúce pokyny. Pri manipulácii a skladovaní zabraňte poškrábaniu dosiek. Rozmer dosiek upravte kotúčovou alebo priamočiarou pílou. Použite drevené alebo kovové latovanie minimálneho prírezu 30x50 mm. Pri vrtaní dosiek musia byť otvory o 4 až 5 mm väčšie než drieky skrutiek. Maximálna vzdialenosť lát je 60 až 80 cm pre trapéz Special 0,8 mm, prípadne v závislosti na snehovej oblasti podľa zaťažovej tabuľky daného typu polikarbonátovej dosky. Minimálny sklon strechy je 7 stupňov. Bočné nadpájanie dosiek prekrytím minimálne cez jednu vlnu. Nadpájanie v smere spádu prekrytím vrchnej dosky minimálne 15 až 35 cm v závislosti od sklonu strechy. 9 až 12 kotviacich samorezných skrutiek na štvorcový meter. K čisteniu použite mydlovú vodu a opláchnite čistou vodou. Nepoužívajte rozpušťadlá, riedidlá, benzín a iné chemické čistidlá. Teraz prejdeme k samotnej montáži. Vlnité a trapézové dosky montujeme na konštrukciu, ktorá je tvorená zvislými a vodorovnými nosníkmi. Konštrukcia môže byť drevená, oceľová, prípadne hliníková. Pre dostatočný odtok dažďovej vody by mala byť konštrukcia v spáde minimálne 7 stupňov. Montáž dosiek sa vždy robí na systém rovnobežných priečnych lát, kolmo na vlnu, respektíve trapéz. Na odizolovanie krytiny od konštrukcie použijeme penovú komprimačnú samolepiacu pásku Vito, ktorá slúži aj ako tesnenie voči vode a na tlmenie vibrácií. Nalepíme ju na priečne laty, ktoré sú v styku s doskami. Formátovanie dosiek je možné urobiť ručnou, kotúčovou alebo priamočiarou pílou. Rozmery dosiek sa upravia podľa rozmeru konštrukcie. Pri formátovaní nezabúdajte na presahy dosiek cez konštrukciu. Dodržujte doporučený presah dosiek na spodnej hrane konštrukcie do 100 mm. Na bokoch maximálne jednu vlnku. Prvú dosku vyrovnajte podľa konštrukcie. Dosky klaďte z opačnej strany, ako je prevládajúci smer vetra. Dosky predvrtávajte konickým vrtákom o priemere 3 až 4 mm väčšom, ako je priemer skrutky. Dosky kotvíte na každom druhom vrchole vlnky alebo trapézu. V hornej a spodnej časti konštrukcie na každom vrchole vlnky. Do predvrtaných otvorov umiestnite distančné podložky, ktoré zafixujete skrutkou s podložkou. Dosky kotvíte postupne od spodnej hrany nahor a v smere montáže dosiek skrutky uťahujte tak, aby sa tesnenie nedeformovalo. Pri nadpájaní zastrešenia na stenu hornú radu ešte neupevňujte. Pri ukládaní odstávajúcich dosiek prekryjte vždy dosky o jednu vlnu. O dve vlny prekryjte v prípade rizika vysokého zaťaženia snehom. V prípade, že je konštrukcia napojená priamo na objekt, je možné tento detail vyriešiť systémovým prvkom. Ten pri montáži vyrovnajte podľa dosiek a navrtajte. Kotvite do každej vlny. Medzeru medzi stenou a profilom utesnite transparentným silikónom vhodným na styk s polikarbonátom. K montáži použite len originálne systémové prvky, dodávané k danému typu krytiny, ktoré môžete zakúpiť v e-shope Titan Tatra Plast SRO. Celý sortiment nájdete na našej internetovej stránke www.titan.sk, prípadne na www.plasty-eshop.sk.